Neviem prečo... OK, vôbec netuším, prečo sa volám v Minecrafte Zuri, ale poďme k veci. OK, takže čo vám poviem. V prvom rade odinštaloval sa mi zase Minecraft, takže OneBlock pôjde od znova. Teda, ak sa mi neuložil. OK, takže... OK, pomenovalo ma to, že Zuri. A vôbec netuším prečo. OK, ale nebudem zdržovať. Poďme na to. OK, takže môžete si všimnúť, že tu je drevo a ja ho ťažím, hej? Takže viete, dúfam, čo je to ťaženie dreva. OK, ja idem tento svet preskúmať, lebo tam dalo, že začíname a či chcem začať tvorivej alebo v normálnej verzii sveta. Takže ja absolútne neviem, čo to je, ale proste... idem preskúmať tento svet, kde ma to náhodne dalo. Takže neviem ani, ako sa volá tento svet, ani nič iné. Takže nebudem zdržovať a idem sa ďalej pozerať niekde. OK, mohli ste si všimnúť, že hrám vlastne na počítači. OK, ale to nikoho asi nezaujíma. OK, urobím si tu 28 plenkov a 4 tieto. OK, urobím si jeden crafting table. Dobre, nechtiac som dal shift. To sa predsa stáva, že mám zrazu ich 7, ale to nebudeme riešiť. V tomto videu sa idem plaviť, hej? Takže v prvom rade si chcem vytvoriť loď. A na to potrebujem 5 plenkov. Takže idem si ich naťažiť. OK, takže takto si vyťažím jeden. OK, teraz si ho dám sem. Mám ich 8, takže to znamená, že v tomto mojom zázračnom crafting table si vykraftím proste toto. Takže, OK, ja mám loďku. Hej, takže, OK. Tento tu nechám, veď mám ešte 6. Dobre, ale v prvom rade ešte si urobím tyčky. A do keľu, ja mám toľko málo dreva. Dobre, ešte si naťažím. OK, proste jedno mi bude stačiť. Dobre, takže čo urobím? Dobre, takže takto. Tak, super, paráda. A teraz si urobím takzvaný, že krompáč. Viete, čo je krompáč? Áno, viete. Dobre, a ja si tu naťažím tieto kamene, až ich aspoň pár mám proste. OK, a krompáč si urobím kamenný, takže... OK, tuto zanechám stopu, že ďalší crafting table, lebo nechce sa mi ísť dozadu. Takže, OK. Takto a takto. Super, parádička. Paráda. Super, a naťažím si ešte pár kameňov. Takže takto, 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 takto. Takto, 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 takto. Takto, takto, takto. Takto, takto, takto. Dobre, super. 12 by mi ich mohlo aj stačiť, čo myslíte? OK, takže idem cestovať. OK, takže dám si tú loďku a môžem sa vybrať na cestu. OK, tu hneď vidím železo, takže ja sa hneď odbočujem. Sem. Tak, super. Tak, no, tak, super, dostal som sa sem, teraz takto a hen tam je ďalšie. Takže ja nastúpim do loďky a hej, kam to idem? Nie, otočka. Ja sa vraciam sem pre toto super železo. Počkaj, potom je ďalšie. No tak to je paráda, no tak počkať. Ja takto. A potom je ďalšie železo. Super.
A môžem ísť preč. Dobre, dovidenia. OK, som zvedavý, že ako to vlastne dopadne, lebo idem na plavbu a dúfam, že nebudem cestovať do nekonečna. OK, takže dúfam, že nájdem nejaký super ostrov potom. A preto sa toto video volá plavba, lebo vlastne som na plavbe. OK, uvidíme, ja som si mal vytvoriť ulicu. Dobre, napíšte do komentáru, či si môžem vynimočne urobiť ulicu z kreatívu. Proste dať si ju z kreatívu, veď viete, čo je to z kreatívu dať, nie? Dobre, takže mám 3 železa a to je dobre. OK. Dobre, ja sa takto pozerám dole, že či tu není žralok. Není. Dobre, robil som si srandu, v Minecrafte ani žiadne žraloky nie sú, takže nemusíte sa bať. Dobre, hen tam čosika vidím, ale to je pod vodou. A niečo tam svieti. A nesvieti, to je piesok. Čo? Tu je nejaká divná voda. Podo mnou tu je delfín. A druhý, ďalší. Dobre, tu je nejaká divná voda, odtiaľ idem preč. A viete čo, ja to idem preskúmať. Nemám čo skúmať. Idem ďalej. OK, môžete si všimnúť, že zatiaľ je to úplná pohodička, takže OK. Mám sa báť, prečo tí delfíny idú za mnou? Pozrite sa, oni sú za mnou. Vidíte, oni stále za mnou idú. Čo to je? Prečo idú za mnou tie delfíny? Alebo to sú iné? Nie, to sú tie isté. Hubový svet. Ak ste videli Sonika, tak práve som dorazil na planétu Hub. OK, zaujímavé. Dostal som sa na planétu Hub. Ale nie. Ale žiadne, ale nie. Dostal som sa na Hubový ostrov. Lebo sú tu samé huby. OK, idem sa pozrieť a preskúmať to tu. Dobre, všade, kde som bol, si nechám kúsok. Takže trošku huby si tu. Čím sa ťaží huba? Čím nie? Kašlem na to, ja som debil. Takže, dobre. Idem ďalej skúmať. Ale už iba chvíľku, lebo o chvíľku je to koniec videa, takže ak vás bavia moje videá, tak si ich poriadne musíte užiť. Čo to je hen tam? Počkať. Pozrite tam, čo si svieti. A teraz nie, že je to zase nejaká hovadina, hej, čo som ja našiel minule. A teraz fakt tam niečo svieti. Toto ste podľa mňa, áno. Áno, to je to hento. Tu by mala byť niekde čestka. Pomoc! Pomoc! Pomoc!